Prorok Malachiáš. Prvá kapitola. Slepá nevďačnosť Izraelova. V čom nás miluješ? Bremeno slova Hospodinovho odkázané Izraelovi po Malachiášovi. Milujem vás, hovorí Hospodin. Ale vy hovoríte, v čom nás miluješ? Či nebol Ezau Jakobovi bratom? Hovorí Hospodin. A miloval som Jakoba a Ezava som nenávidel. Obrátil som jeho vrchy na púšť a jeho dedičstvo som dal šakalom pustiny. Keď povie Edom, porazení sme, ale zase vystavíme rumy, takto hovorí Hospodin zástupov. Oni budú stavať a ja budem boriť. A nazvú ich územím bezbožnosti a ľudom, na ktorý sa hnevá Hospodin, a tak až na veky. Vaše oči to uvidia a vy poviete. Veľký je Hospodin nad územím Izraelovým. Nehodnými obeťami poškvrňujú meno Božie. Syn ctí otca a sluha svojho pána. Ale ak som ja otec, kde je moja česť? A ak som pánom, kde je moja bázeň? Hovorí Hospodin zástupov, vám, kňazi, ktorí opovrhujete mojim menom a hovoríte, v čom opovrhujeme tvojim menom? Donášate na môj oltár poškvrnený chlieb a hovoríte, čím ťa poškvrňujeme? Tým, že hovoríte, stolom Hospodinovým sa opovrhuje. A keď donášate obetovať slepé, to nie je zlé? A keď dovádzate chromé alebo nemocné, to nie je zlé? Nože, obetuj to svojmu vladárovi. Či mu budeš milý, alebo či pohliadne na teba, hovorí Hospodin zástupov. Preto teraz nože sa pokorne modlite pred tvárou silného Boha a zmiluje sa nad nami. Ale keďže to pošlo z vašej ruky, či aj pohliadne pre vás na niekoho, hovorí Hospodin zástupov. Oj, aby aj bol niekto medzi vami, kto by zamkol dvere a neosvecovali by ste nadarmo môjho oltára. Nemám vo vás záľuby, hovorí Hospodin zástupov, a nechcem obetného daru obilného z vašej ruky. Lebo od východu slnka až po jeho západ je veľké moje meno medzi národmi a na každom mieste sa kadí a obetuje môjmu menu. A to čistý obetný dar obilný, lebo moje meno je veľké medzi národmi, hovorí Hospodin zástupov. Ale vy ho poškvrňujete tým, že hovoríte, stôl pánov je zanečistený a jeho ovocím, jeho pokrmom sa opovrhuje. A k tomu hovoríte, hľa, vraj aký to trud. A fúkate naň pohrdlivo, hovorí Hospodin zástupov, a donášate ulúpené, chromé a nemocné, a tak donášate obetný dar obilný. Či jazda to mám zo záľubou prijať z vašej ruky, hovorí Hospodin. Ale zlorečený je ten, kto klame, kto majúc vo svojom stáde samca sľubuje a obetuje pánovi skazené. Lebo ja som veľký kráľ, hovorí Hospodin zástupov, a moje meno je strašné medzi národmi. Druhá kapitola. Hrozí neposlušným a vierolomným kňazom, pre ktorých hreší celý Izrael. A tak teraz k vám toto prikázanie, vy, kňazi. Ak nebudete poslúchať a keď si toho nevezmete k srdcu, aby ste dali slávu môjmu menu, hovorí Hospodin zástupov, pošlem na vás zlorečenstvo a budem zlorečiť vašim požehnaniam. A už aj som zlorečil každému z nich, lebo si toho neberiete k srdcu. Hľa, okríknem vám semeno a nakydám lajna na vašu tvár, lajná vašich sviatočných obetí a odnesu vás k nemu. A zviete, že som poslal na vás toto prikázanie, aby to bola moja zmluva s Lévim, hovorí Hospodin zástupov. Moja zmluva bola s ním, zmluva života a pokoja. A dal som mu to na bázeň, a bál sa ma, a triasol sa pred mojím menom. Zákon pravdy bol v jeho ústach, a neprávosť sa nenašla v jeho rtoch. Chodil so mnou v pokoji a úprimnosti, a odvrátil mnohých od neprávosti. Lebo rty kňaza majú ostrihať známosť a zákon naučení budú hľadať z jeho úst, lebo je poslom Hospodina zástupov. Ale vy ste vybočili z cesty a spôsobili ste to, že mnohí klesli v zákone a porušili ste zmluvu Lévyho, hovorí Hospodin zástupov. Preto som i ja vás vydal, aby ste boli opovrhnutí a nízky všetkému ľudu podľa toho,
ako vy neostríhate mojich ciest a hľadíte na osobu v zákone Božom. Či jazda nemáme všetci jedného a toho istého otca? Či nás nestvoril jeden a ten istý silný Boh? Prečo potom robíme neverne každý voči svojmu bratovi, aby sme poškvrňovali zmluvu svojich otcov? Zem Júdova robí neverne a ohavnosť sa deje v Izraelovi i v Jeruzaleme, lebo Júda poškvrnil svätyňu Hospodinovu, ktorú miloval, a vzal si za ženu dcéru cudzieho Boha. Hospodin nech vyplieni mužovi, ktorý robí takú vec, toho, kto bdie, toho, kto odpovedá zo stánov Jakobových i toho, kto donáša obetný dar obilný Hospodinovi zástupov. Ukrutnosť, cudzoložstvo a nevernosť kňazov. Kajať sa. A toto už po druhé robíte, že pokrývate oltár Hospodinov slzami, plačom a vzdychaním, takže nebude viac toho, aby pozrel na obetný dar obilný, alebo aby vzal ľúbu obeť z vašej ruky. A hovoríte, pre akú príčinu? Pre takú, že Hospodin je svedkom medzi tebou a medzi ženou tvojej mladosti, voči ktorej si sa ty dopustil nevery, kým je ona tvojou družkou a ženou tvojej zmluvy. A či neučinil obidvoch jedno? A je aj ostatok ducha jeho. A čo ten jeden? Hľadal semeno Božie. A tak sa budete chrániť vo svojom duchu a proti žene svojej mladosti nech sa niktorý nedopustí nevery. Lebo nenávidím rozvodu, hovorí Hospodin, Boh Izraelov, ako i toho, kto pokrýva ukrutnosťou svoje rúcho, hovorí Hospodin zástupov. Preto sa chránte vo svojom duchu a nerobte neverne. Unavujete Hospodina svojimi slovami a hovoríte. Čím unavujeme? Tým, že hovoríte. Každý i ten, kto robí zlé, je dobrý v očiach Hospodinových a má v nich vo všetkých záľubu, alebo kdeže je vraj Boh súdu? Tretia kapitola. O príchode Jána Krstiteľa a Pána Krista, ale s ním aj dňa očistý. Hľa, posielam svojho anjela a upraví cestu pred mojou tvárou. Príde náhle do svojho chrámu Pán, ktorého vy hľadáte, a anjel zmluvy, po ktorom túžite. Hľa, príde, hovorí Hospodin zástupov. Ale kto znesie deň jeho príchodu a kto obstojí, keď sa ukáže? Lebo on je ako prepaľujúci oheň a ako lúh práčov. A bude sedieť prepaľujúc a prečistujúc striebro, a tak prečistí synov Léviho a očistí ich ako zlato a ako striebro, a budú Hospodinovi donášajúc obetný dar obilný v spravodlivosti. Vtedy bude príjemný Hospodinovi obetný dar obilný Júdu a Jeruzalema ako za dní drievného veku a ako za dávnych rokov. A priblížim sa k vám na súd a budem rýchlym svedkom proti čarodejníkom, proti cudzoložníkom a proti krivoprísažníkom i proti tým, ktorí utiskujú čo do mzdy nájomníka, vdovu a sirotu a krivdia pohostinovi a neboja sama, hovorí Hospodin zástupov. Izraelova záchrana v nezmeniteľnej vernosti Božej. Desiatky. Lebo ja, Hospodin, sa nemením. Preto ste vy, synovia Jakobovi, ešte nevyhynuli. Odo dní svojich otcov ste sa odchyľovali od mojich ustanovení a neostríhali ste. Navráte sa ku mne a navrátim sa k vám, hovorí Hospodin zástupov. Ale hovoríte, v čom sa máme navrátiť? Či azda má človek okrádať Boha? Lebo vy okrádate mňa a hovoríte, v čom ťa okrádame? V desiatku a v obeti pozdvihnutia. Zlorečení ste zlorečením a mňa jednako okrádate, celý národ, čo vás je. Doneste celý desiatok do domu pokladu, aby bola potrava v mojom dome. A nože ma potom skúste v tom, hovorí Hospodin zástupov, či vám nepootváram nebeských prieduchov a nevylejem vám požehnanie až prehojne. A pokarhám vám to, čo požiera, a nebude vám kaziť plodu zeme, ani vám predčasom nepomece vinič na poli, hovorí Hospodin zástupov. A budú vás blahoslaviť všetky národy, lebo vy budete rozkošnou zemou ľúbou, hovorí Hospodin zástupov. Prevrátenosť mysle, ktorá blahoslaví bezbožnosť. Ale blahoslavený, kto slúži Bohu. Drzé sú vaše slová proti mne, hovorí Hospodin, a hovoríte, čože hovoríme proti tebe? Hovoríte, márna vec je slúžiť Bohu,
A aký vraj z toho zisk, keď budeme strážiť jeho stráž? Alebo keď budeme chodiť čierno pred Hospodinom zástupov? Preto teraz my blahoslavíme spurných, aj sa budujú tí, ktorí páchajú bezbožnosť, aj pokúšajú Boha a vše uniknú. Vtedy sa zhovárali medzi sebou tí, ktorí sa báli Hospodina druh s druhom, a Hospodin pozoroval ušami a počul, a bola písaná pred ním pamätná kniha pre tých, ktorí sa boja Hospodina a myslia na jeho meno. A budú moji, hovorí Hospodin zástupov, na deň, ktorý ja učiním zvláštnym vlastníctvom, a zľutujem sa nad nimi, ako sa zľutuje človek nad svojim synom, ktorý mu slúži. Vtedy sa navrátite a budete vidieť rozdiel medzi spravodlivým a bezbožným, medzi tým, kto slúži Bohu, a tým, kto mu neslúži. 4. kapitola. Deň Hospodinov hrozný, slnko spravodlivosti bohabojným. Lebo hľa, prichádza deň, ktorý horí ako pec, v ktorom budú všetci spurní a všetci, ktorí páchajú bezbožnosť slamov, a spáli ich deň, ktorý príde, hovorí Hospodin zástupov, takže im neponechá ani koreňa, ani haluzy. Ale vám, ktorí sa bojíte môjho mena, vyjde slnko spravodlivosti a lekárstvo bude na jeho krídlach. Vyjdete a budete poskakovať ako vykrmené teľatá. A pošliapete bezbožných, lebo budú popolom pod vašimi nohami toho dňa, ktorý ja učiním, hovorí Hospodin zástupov. Pamätať na zákon Mojžišov. Eliáš príde. Pamätajte na zákon Mojžiša, môjho služobníka, ktorému som prikázal na Horebe o celom Izraelovi ustanovenia a súdy. Hľa, ja vám pošlem proroka Eliáša prv, ako príde deň Hospodinov, veľký a strašný. A obráti srdce otcov na synov a srdce synov na ich otcov, aby som neprišiel a neranil zeme kliatbou.